Vítajte pri novom videu na kanáli TOP Zaujímavosti. Ešte skôr, než sa pustíme do videa, nezabudni prihlásiť odber a zapni si aj zvonček, aby ti neušlo žiadne ďalšie zaujímavé video. Všetci rodičia majú svoj vlastný jedinečný spôsob výchovy svojich detí. Snažia sa ich vychovávať čo najlepšie, ale nikto nie je dokonalý. Preto, keď sa obzriete späť, všetci chcú napraviť niektoré chyby, ktoré urobili v minulosti. Tu je niekoľko vecí, ktoré vaši rodičia možno ľutujú, preto sa môžete vyhnúť rovnakým chybám. Príliš často trestajú svoje deti. Pokarhanie dieťaťa za niečo, čo urobilo zle, je úplne normálne, ale rodičia to niekedy jednoducho preženú a stáva sa z toho neopodstatnená kritika. Karhanie dieťaťa za každú malú chybu môže viesť k problémom so správaním. Tresty za zlé známky sú tiež škodlivé, pretože u každého dieťaťa môžu zabiť túžbu učiť sa nové veci. A samozrejme, že byť príliš prísny môže mať ďalšiu obrovskú nevýhodu, pretože to môže viesť k zlému vzťahu s vašim dieťaťom. Preto by rodičia mali deti potrestať iba za veci, na ktorých skutočne záleží. Napríklad taký rozbitý pohár by určite nemal byť na tomto zozname. Nechajú si ujsť tie najvýznamnejšie momenty v živote svojich detí. Samozrejme, že každý rodič má veľa záväzkov a stíhanie všetkých vecí nie je ľahké. Niektoré príležitosti, ktoré sa nemusia zdať také dôležité pre dospelých, pre deti naopak znamenajú veľa. Deti zúfalo potrebujú, aby ich rodičia tu boli pre nich v takýchto chvíľach. Aj keď si myslíte, že máte dobrý dôvod na to, aby ste vynechali ich detskú školskú hru, skúste sa tam zúčastniť. Nájdete si čas na návštevu babičky, choďte do divadiel, vyzdobte si dom na prázdniny, pretože vaše púto s deťmi sa posilní vytváraním spomienok. Nehrajú s vami dostatok kreatívnych hier. Nie je potrebné, aby jednoducho hranie tvorivých hier s vašimi deťmi z nich v budúcnosti urobilo skvelého umelca alebo hudobníka, ale vždy existuje šanca. Pri tomto má mnoho ďalších výhod. Akákoľvek činnosť, ako je kreslenie alebo hranie s hračkami a riešenie hádaniek, má pozitívny vplyv na rozvoj inteligencie dieťaťa, fantázie a zvýšenie ich slobnej zásoby. Aj keď sa vaše dieťa zapája do množstva rôznych aktivít, uľahčuje vám to zistiť, o čo sa zaujíma a na čo má jednoducho talent. Nefotia dostatok fotiek a videí. Samozrejme, že ak nebudete mať dostatok fotiek, nebude to mať zlý vplyv na život vašich detí, ale je to najlepší spôsob, ako zachytiť úžasné okamihy, na ktoré nechcete zabudnúť. Keď vaše deti vyrastú a odídu z domu, fotografie ostanú, aby vám pripomenuli, akú dlhú cestu ste s nimi prešli. Okrem toho, pozeranie sa na tieto fotografie spolu s vašimi vyrastajúcimi deťmi uľahčí všetky tieto milníky a tie krásne spomienky. Neberú do úvahy názor svojich detí. Si príliš mladý na to, aby si ešte rozhodoval. Dospelí vedia lepšie. Sú pravdepodobne frázy, ktoré vaši rodičia často používali, keď ste boli dieťa. Tento prístup rodičov však môže mať vážny dopad na budúcnosť dieťaťa. Ak deti cítia, že sa ich názor často zanedbáva, môžu dospieť neistote a je logické, ak o tom popremýšľate. Ak viete, čo chcete od svojho života a ako si môžete stanoviť svoje ciele na ich dosiahnutie. A to by bolo pre dnešné video už naozaj všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, prípadne môžete video zdieľať. Ďakujem za zhliadnutie tohto videa a vidíme sa zajtra. Majte sa.